Viete, že na základe štatistík 40 až 70% ľudí oľutuje kúpu vozidla? A dôvody sú pritom rôzne. Bude auto príliš veľké alebo malé, prípadne nevyhovuje maximálny výkon auta alebo financovanie. Výsledkom však je, že človek by si na konci najradšej kúpil iné vozidlo. A ja si myslím, že viem, prečo sa tak deje. Veľakrát kupujeme vozidlo na základe rozumu. A ako to už býva zvykom, ak počúvame rozum a nie srdce, na konci bývame často sklamaní. A práve preto sme si pripravili zoznam otázok, ktoré by ste si mali položiť pred kúpou hociakého vozidla. A začíname hneď prvou. Práve toto by mala byť základná otázka pred kúpou akéhokoľvek vozidla. Keby si každý položil túto otázku, kategória automobilov s predným pohonom by dnes neexistovala. A všetci by sme sa vozili na zaujímavých autách. A Ford si toto uvedomuje. Napokon do DNA Fordu je priamo zakodované driftovanie. Napríklad testovali sme Ford Bronco a zistili sme toto. Následne sme testovali plne elektrické Ford Capri a zistili sme toto. Aj Ford Focus RS mal tzv. Driftovací režim, ktorý na rozdiel od niektorej konkurencie skutočne fungoval. Ale našou spoločnou vinou sa stalo to, že tento model nezaujal a tak ho Ford vyradil z ponuky. A Ford Ranger? No ten má prirodzený talent na driftovanie a navyše na akomkoľvek povrchu. Toto auto jazdí bokom tak prirodzene, ako vy chodíte do obchodu pre rožky. Napokon, ak v tomto prípade vypnete stabilizačný systém, tak je skutočne vypnutý. A to je niečo, čo by malo byť základnou črtou každého vozidla. Ford to vie a práve preto Ford Ranger vám dáva absolútnu voľnosť v tom, ako jazdíte. A to je úplne jedno, napokon nájdeš si voľný plac a s Fordom Ranger to jednoducho roztočíš. No vidím, že už chápete, aké otázky si máte dávať predtým, než si kúpite vozidlo. A súhlasím, každé auto by malo svojmu majiteľovi pomôcť v každej situácii. A ja vám s radosťou môžem povedať, že Ford Ranger jazdí po schodoch úplne prirodzene a v prípade, že neradi chodíte po schodoch, tak Ford Ranger vám v tom pomôže. Úplne jedno, či chcete ísť dole, alebo naopak smerom hore. Pravda, že to je dobrá otázka. Veľký pick-up veľa žerie. Ale nie v tomto prípade. Napokon tento Ford Ranger má plug-in hybridný pohon. Máme k dispozícii batériu s maximálnou kapacitou 11,8 kWh. Toto auto dokáže jazdiť v čistom elektrickom režime až 43 km. A OK, tá realita bude trocha nižšia, ale zhruba 30 km najazdíte aj vtedy, ak vonku ešte stále vládnu zimné pomery a v prípade, že sa počasie oteplí a vy uvoľníte svoju jazdu a budete jazdiť podľa predpisov a normálne, tak verím tomu, že 43 km viete najazdiť aj v čisto elektrickom režime. Dosiahli sme priemernú spotrebu na úrovni 3,2 litra benzínu na 100 km, čo je ešte menej, než ako deklaruje samotný Ford. V technických údajoch totižto nájdete číslicu 6,2 litrov benzínu na 100 km. A to znamená iba jedno. Ford nepodvádza a 100-kilometrovú spotrebu plug-in hybridu meria tak, že plne nabije batériu a najazdí 100 km. A navyše Ford vám udáva spotrebu aj v prípade, že sa na nabíjanie tej batérie v podstate vykašlete. V tom prípade budete jazdiť s priemernou spotrebou 10,1 litrov benzínu na 100 km, čo je vzhľadom na veľkosť tohto auta stále mimoriadne priateľná spotreba.
A ak by som v tomto smere mal niečo kritizovať, tak v podstate je to iba výkon nabíjačky. Maximálny nabíjací výkon je iba 3,6 kW, čo znamená, že batériu budete nabíjať minimálne 3,5 hodiny. A ak vás zaujíma, koľko by trvalo nabitie batérie z klasickej 230V zásuvky, tak zhruba za 6 hodín máte plne nabitú batériu. Ak máte garáž a 230V zásuvku, tak tento Ford Ranger vám môže veľmi dobre slúžiť. Výkon ti tu rozhodne chýbať nebude. Napokon systémový výkon je nie menej ako 207 kW, čo je 281 koní. A maximálny krútiaci moment, ten je ešte lepší. Až 697 Nm. A to znamená, že z 0 na 100 km za hodinu zrýchli tento Ford Ranger za 9,2 sekundy. A maximálna rýchlosť je stále ešte priateľných 170 km za hodinu. A ak sa ti tieto hodnoty nezdajú dosť dynamické, tak Ford má pre teba riešenie. Stačí si zvoliť Ford Ranger Raptor a to je ten najkrajší overkill, aký som kedy zažil. Na milión vecí. Napokon Ford Ranger v tejto konfigurácii môže mať na korbe svoju vlastnú elektrocentrálu a jej výkon je nie menej ako 6900 W. A to znamená, že bez problémov si môžeš toto auto zobrať na piknik a v prípade, že si potrebuješ vykosiť trávu na pikniku, tak stačí, ak budeš mať na korbe elektrickú kosačku a bez problémov si okolo svojho auta pokosíš. Presne viem, čo si myslíš. Je to v podstate pracovný pick-up a ten bude mať v interiéri asi toľko detailov ako murárska tehla. Ale mýliš sa. V tomto smere je Ford Ranger pick-up, čo sa týka estetiky, jeden z najkrajších pick-upov, do akého si môžeš sadnúť. A on nie je iba pekný, ale zároveň praktický. Nechýbajú tu dokonca vyskakujúce držiaky nápojov, takisto rôzne odkladacie priestory, ktoré nie len, že sú zakrytované, ale ten otvárací kryt je dokonca nádherne čalunený. Nechýba tu obrovský odkladací priečinok pod lakťovou opierkou a takisto na stredovej konzole máš ďalšie držiaky na poháre. Nechýba tu podložka indukčného nabíjania tvojho telefónu. Takisto vo dverách si môžeš odložiť buď 1,5 litrovku alebo 1 litrovú fľašu. Výrezy, respektíve miesto na to, aby si tu odložil veci, je tu viac ako dostatok. A to ešte nespomínam tieto kolískové vypínače hore, na ktoré si môžeš napojiť akékoľvek príslušenstvo a doslova a do písmena sa za volantom môžeš cítiť ako pilot Boeingu. Approaching minimums. 100. 50, 40, 30, 20, 10. Samozrejme, že sa budeš cítiť výnimočne. Napokon sedíš vysoko nad zemou a o situácii pred tebou máš dostatočný prehľad. A skúsil si niekedy previesť v pick-upe deti? Nielen, že to budú milovať a zároveň ťa budú mať za nejakého akčného hrdinu. A v podstate neexistuje lepšie rodinné auto, ako je pick-up. Napokon dokazujú to aj samotné štatistiky. V zámorí, kde je Ford F-150 bratrancom Fordu Ranger, je najpredávanejším autom v rámci celého USA. A ak by sme sa presunuli na starý kontinent, teda k nám do Európy, tak hádaj, ako sa volá najpredávanejší pick-up v Európe. Uhadol si, je to Ford Ranger. Povedal by som to tak, že šité na mieru slovenských ciest. Najmä vo verzii Wildtrak s týmito terénnymi pneumatikami poskytuje Ford Ranger ideálnu kombináciu komfortného pruženia a zároveň veľmi dobrých jazdných vlastností. Vďaka tomu, že má rázvor 3270 mm, je stabilný dokonca aj pri vyšších rýchlostiach v zákrute.
Jediný rozdiel voči klasickému autu je ten, že je tu menej priamy prevod riadenia, to znamená, že s volantom sa pri parkovaní natočíš predsa len trocha viac. A samozrejme, celková dĺžka vyše 5,3 metra znamená, že v úzkých podzemných parkoviskách budeš musieť dávať trochu viac pozor. Ale to je malá daň za to, čo Ford Ranger ponúka nielen na cestách, ale najmä v teréne. To, že nevieš jazdiť v teréne, nie je vôbec žiaden problém. O všetko sa totižto postará tento kruhový ovládač, ktorý nesie označenie Terrain Management System. Čo sa jazdných režimov týka, tak je ich nie menej ako 8. Doslova a do písmena si nastavíš ten povrch, na ktorom sa nachádzaš. Nemusíš sa starať o uzavierky diferenciálov ani o to, aký prevodový stupeň máš zaradiť. Ak by si chcel prevziať velenie, tak nie je žiaden problém. Môžeš si tu prepínať medzi pohonom zadných kolies, automatickým pohonom všetkých 4 kolies, takisto je tu režim stáleho pohonu 4 kolies vo vyšších rýchlostiach, takže 4 high. A v prípade, že by si sa nachádzal v skutočne ťažkom teréne, kde by si musel prekonávať hlboké blato, prípadne skaly, tak tu nechýba terénny režim 4 low. Všetko funguje s tlačením jedného tlačidla. O všetko ostatné sa stará systém, takže nemusíš byť ani skutočným offroaderom na to, aby si toto auto dokázal užiť a zobral tie deti aj do terénu, kde by ste toto auto spoločne efektne zašpinili. Ford pri vývoji nového Rangeru uskutočnil viac ako 5000 rozhovorov s reálnymi zákazníkmi. A výsledok svedčí o tom, že tvrdá práca sa vyplatila. Jazdí kompetentne a kabína je oveľa luxusnejšia ako predtým. A možno dokonca aj inteligentnejšia ako má Hilux alebo Isuzu D-Max. A je v ňom aj viacej miesta pre cestujúcich, ako aj užitočného zaťaženia a stále môžeš s niektorými verziami ťahať až 3,5 tonový príves. A súhlasím s tebou, pick-upy sa vo všeobecnosti považujú skôr za pracovný nástroj, než za rodinné kombi. Ale ak stráviš nejaký čas za volantom nového Fordu Ranger, najmä v plug-in hybridnej verzii, nebude trvať dlho a presvedčíš sa, že by ľahko dokázal obslúžiť nielen rodinu, ale aj tvoje podnikanie.